Zdraví vás Engstax. No, či tam bolo počuť to lebo medálovi zajebalo znova skurvenému. Normálne som to mal pôvodne na asi 45 mínusových decibelov. Do piči som si to musel dať na minus 75. A som si musel dať, že mikrofón zo 75 na 15. Čo vám jebe medál? Prečo zrazu, keď chcem nahrávať, tak som úplne basbusnutý a som hlučný a kokot. Lebo mne sa tak otvorili moje bubienky a počujem všetko strašne silno a mám senzitívne uši. Ako Mickey Mouse vyjebaný. Ale dosť vyhrážok a pičovania. Dneska si spravíme reakcie na moje klipy. Ale ešte predtým, ak začneme reagovať na moje klipy, tak musím vypnúť túto nahrávku a zapnúť novú, lebo potrebujem zistiť, že či je ma počuť. Dobre, tvári sa to, že je to v pohode, ale možno to má na sebe nejakú plastovú masku z tému klauna, tak budem dúfať, že sa to nedojebe a budeme reagovať na moje pekné klipy s radosťou, kľudom a bez strachu. Takže sa hneď môžeme pustiť do toho prvého klipu. Prvý klip mám z TCG Live Now, alebo jak sa volá tá priebaná aplikácia, proste Pokémon kartičky. No a nechám to celé rolovať, aby ste mali celý zážitok, že čo sa dialo, ja to zatiaľ budem komentovať, ale dosť kecov, proste to nám mi to hľadá moju prvú obeť s týmto dekom. To dokážeme vidieť, že mi to dalo ako Foforinga, čo má skore 390, ja 40, lebo ja proste mám piči kartičky, mňa to až tak nabaví. To na tomu Jigglovi padla hlava, takže si vyberá, že či pôjde prvý alebo druhý. Jasne, že si vybral prvý, tento kokotko vyjebaný. Ale on ešte nevie, že toto rozsunutie ostalo život. Tak dobre, uklní sa Engstax, na niečo sa nedočkaví. Hen tu nás si ten kokot dal Fezan DPD, proste je úplne otrasná karta a ja mám piči editor, skipni to tam, kde je to zaujímavé. No a tu akože pripravte si prosím nejaký 5 litrový kýbel, lebo to čo sa ide stať, to som sa ja doblval, proste som nemal žiaden kýbel, som si oblúval klávesnicu, monitor, počítač, celú miestnosť, proste ja som sa normálne postavil zo stoličky, som grcal a som proste pobehal po celej miestnosti, lebo toto čo sa stane, to je neuveriteľné. Ako vidíte, padla mi prvá hlava. Padla mi druhá. Padla mi tretia, padla mi štvrtá, piata, šiesta, siedma, 6, 7. A potom mi padol znak. Vy viete škôlkarskú počkaj, to sa naučilo vo škôlke. Ak vy viete základnú školskú matematiku, tak si uvedomíte, že 7 krát 60 a to všetko, no počkaj, dal som Premium Power Pro, to dáva 30 damage viac pre fightingových Pokémonov, takže každým atakom dávam 60, ale tým, že Fezan DPD má dvojitú weakness, takže to je 60 krát 2, takže 120, takže 7 krát 120, to je koľko, rozmýšľaj, však to nie je 1010? Ak tu na nepadne 1010, tak ja budem naštvaný. Pokémon Trading Card Game Live Now nevie matematiku. 480. Prečo tam proste nedalo 1000? Počkaj, koľko to bolo? Vrácať na chvíľku? Počkaj. Môže mi vysvetliť niekto, jak som to počítal teraz pred 1 sekundou, že som povedal 1010, keď je to 840. Čo ti jebe? Vidieť, že kto nedokončil základku. Ale to nevadí. Ja som to nechápal, že čo sa deje. Ja som proste bol v 7. nebi, som pocitoval eufóriu. A proste ja neverím, že tento gameplay, proste túto hru nepozeral nejaký moderátor z TCG Live Now, že mi proste dal takúto kartu. On proste uvidel, čo som spravil s tým Baltom na jeho Fezan DPD a povedal, že Inkstax, máš. A ak neviete, že čo mi dali, tak hneď uvidíte. Keď som uvidel Hildu, ja som skamenel. Normálne si predstavte, že Hilda je medúza a vám skameneli takú nemenovanú časť na vašom tele. Hneď som si zobral Lucaria. Tu vlastne sa mi dala jedna energia na moju Railu z discard pile, lebo tento atak dáva, že 3... Viete čo, však si to prečítajte, čo musím všetko. Ja som kokot. Tu som mu zajebal 270. 400 damage na jeho. Koľko HPčok mal ten Starmie? 400 damageu na jeho 330 HPčkového Pokémona. Tu asi berem 3 karty, lebo je to mega Pokémon. Tu som klikol iba 2 a potom som si uvedomil, že aha, on vlastne dal takého prejbaného Pokémona, tak si berem 3. Ako vidíte, dostal som totálne pičoviny. Tu si dal proste ako svoju nechutnú kartu, čo si dal asi do deku len kvôli tomu, že je to Illustration rareka.
Tu nám mu padla karta do deku, čo asi mu napísala, že ak to nekoncídneš, tak ťa zabijeme. A ako vidíte, nemal nič na výber, ako to koncínuť. A to som si zobral dvojité večko ja. Aj keď toto je asi prvá hra za mojich 459, ktorú som vyhral, takže som to všetko zbaštil a to je koniec tohto klipu. Dúfam, že sa vám páčil tento pokémonský klip a ideme na ďalší. Tento klip je z PUBG, trošku bude dlhší, či trochu je dlhší, než bude, lebo som ho už natočil, chápete? Takže Tuna bola táto mapa, túto mapu celkom mám rád, aj keď je moc otvorená ako nejakej OnlyFans pička, ktorá som padol ako priebaný za kameň. Tu asi otváram SMGčko, tu nakúkam, že jak dáždi na tomto dezerte. Tam si otváram nejakú snipu. Ako vidíte, dostal som kar 98k, takže som bol úplne nadšený. Tu som sa hneď pozeral na chalana, čo dropol. Tuna, ak vidíte, mu to aspoň malo ísť do ruky, ale nejak to prežil. Ja som si povedal, že aha, dobre, ty koko, že táto hra je pičovina, tak asi to nechám tak. Tuna som ho videl píknuť. Tu na myške vidíte jeho nechutnú tvár, jeho nechutný avatar. Tak som si povedal, že ty koko, že toto je môj moment, tak som zajebal to. Ak toto nebol headshot, tak ja proste neviem, PUBG jebe úplne. Jaj, tak bol to headshot. Dobre, tak si dáme replay. Ty kokot. Úplne som ho prediktol, lebo sa posúval do tejto strany. Takže ako vidíte, tento náboj, on sa posunie za ten čas na toto miesto, kde mu to proste dá headshot. Úplne. Počkaj, to je M24? To nie je karka? Ježiš, ja som kokot. Dobre, púšťajte to, ty kokot. Tu som sa múvol a tu dokážete uvidieť moju korisť, moju obeť. To je úplne ako keď idete huntovať do lesa, proste strelíte nejakého jelenia, ale ten jelen to prežil a vy proste utekáte za ním. No ani neutekáte, lebo viete tu ten príbeh s korytnačkou a zajacom, že proste korytnačka sa nemusela nikam ponáhľať a aj tak dobehla ten cieľ skorej, tak proste vy sa nemusíte ponáhľať za tým jeleňom, ten jeleň sa vám objaví aj tak. To sa mne objavil môj jeleň, tak som namieril. Ak toto nebol one shot, proste úplne, že ho vyklikalo, tak ja vypínam tento klip. Našťastie nič nemusím vypínať, lebo ja som si to vôbec nekúkal asi tak 500 krát tento klip a vôbec neviem naspamäť, čo sa tu deje. Tuna, môj teammate Rivko, pingol Tuňak, že tam je taký chalan, Tuna som ho videl, Tuna vidíte tú rozpixelovanú pičovinu, Tuna je, ako vidíte, drží takú pičovinu, taký molotov asi, alebo smoke. Tuna som ho asi mysol, alebo počkaj, neviem, ja tu na trošku vidím taký červený flak, neviem, že či to bude hit, ale budem sa tváriť, že hej. Tuna je to najväčšia pičovina, ako dokážeš trafiť do toho skoreného piesku. A ako môže ten piesok byť tvrdý ako skala. Tuna som úplne znova prediktol, aj keď trošku slabšie, trošku ľahšie. Dúfam, že Fabi Romára sa z tejto chyb poučila. Typujem, že je to žena, ale podľa mňa je to teda aký 60-ročný int. Tuna asi to rage quitol ten 60-ročný int, tak ja som si povedal, že ty koko, že 2 snipy za jednu hru, že to proste nejsom ja. To som si asi tako zaplatil, že aby hral za mňa, asi vôbec nepamätám. Ja normálne ako keby sa mi switchli personality a ja mám proste takého zabíjaka v sebe a ten proste sa logol na PUBG a proste začal tam úplne robiť neplechu ďalším hráčom. A ja si zo toho nič nepamätám. Tu dokážete vidieť ako ďalšieho jelenia, čo ešte nebol postrelený, utekať len tak na voľno, ako keby sa nechumelilo. Ja som ho, ako vidíte, chcel trafiť, ale proste asi som si kýchol vtedy a sa mi mykla ruka. Tu nás znova, ale ako tu dokážete vidieť tú kaluž krvi, čo vyšplechla do vzduchu, tak som ho, dúfam, že hitol. Tomu ver hitol, však pozrite, že jak sa to normálne rozplaštilo na celú túto skalu. Tuna, znova ďalšia, ja proste neviem, či títo kokoti majú z netherite ten armor alebo čo. Tuna som si proste povedal, že ten kokot si proste pospinkal za tou skalou, tak proste nebudem tam aimiť 10 minút ako kokot, len na to, aby som si na 1 sekundu žmurkol, on to pikne a mi dá proste 5 hlav. Normálne ma zabije v tele, mi zabije dušu, mi zabije proste všetko. Normálne všetky formy spirituálnej duše, chápete? Tuna, počkaj, ja to musím rewindnúť. Počkaj, daj to Instax. Tu som to takto šotol. Nanometer od tej skaly, aby to proste bolo dostatočné na wallbang. Ako dokážete vidieť, ďalšia kaluž krvi. Ja proste neviem, či ten kokot má také infúzie, takých 5 sáčkov krvi a si to proste furt pícha do seba. Ale to je nehorázne. Však on strátil asi tak 10 litrov krvi a proste on len tak žije furt. Ale ne na dlho. Tu si normálne polkosolovú hlavičku, ako keď uvidí svoju crush sa rozpráva s nejakým iným za rohom, tak proste, že s kým sa rozpráva? S kým sa rozpráva? Rozpráva sa s týmto nábojom, čo by ti padne do hlavy teraz, ale nepadol
Ale ako dokážete vidieť, bola tam znova ďalšia kaluž krvi. Do piči. Ty kokot, to normálne v počasí na tejto mape hovorili, že bude liať krv. Že bude liať krv, keď tam padne Instax. Ale ne. Proste, ja nechápem. Ja to nechápem. Kokot. Však ja by som mal byť top 10 v PUBG, ale táto príjebaná hra na proste troly. To je úplne ako v Fortnite, keď dáte chalanovi 700 damageu a proste maximálny damage je 200. No v novú buildoch je 250, ale chápete. To by nemal prežiť. Tu nás znova, asi počul znova svoju krás sa rozpráva s niekým, ale znova sa rozpráva s mojou M24, lebo tej sa jej viac páči ako tento gigolo. To som ani nepostrel, či tam bola taká kaluž krvi do vzduchu vypušťajúca, ja to proste jebem už toto komentovať. Ja neviem, či toto je kaluž krvi, ale počkaj, hneď zistíme. Tomu ver. Tam bola ďalšia kaluž krvi, ako ste dokázali vidieť, že to potom na chvíľku odišlo. Povedzte mi, ja som tomuto jeleňovi odjebal všetky svoje rohy, normálne každý ten výstavec na tých rohoch dvoch, som mu proste trafil alebo čo? A potom môj prijebaný, skurvený teammate, jak sa volá? GoSidious 001, mi ho proste vyžere. Čo ti jebe? Ja proste neviem, či v tej M24 mám také skittlesky ako náboje. Koľko tam je 67? Proste aj keby tam boli skittlesky, tak tie skittlesky mu môžu padnúť do oka, proste oslepne. Ale ten koko nebol slepý, on sa proste kúkal zo tej skaly na svoju crush. Ja tomu nechápem. Pičnutá hra vyjebaná. To na môjho gigolovského teammatea nokli. Za chvíľku zomre. Ale obete sa musia spraviť, aby bolo dobro v budúcnosti. Tu nás som ich videl, tu nás som aj šotol. Určite stratil aspoň 5 litrov krvi, ale ten kokot má piči, on sa proste napije, on má normálne v termoske dáku krv, jemu to nevadí. Tu nám môj teammate nokol jedného z tých, dúfam, že to bol ten, čo som ho hitol, ale tá hra nezaregistrovala, že som mu dal proste 5 headshotov, normálne 5 randonvoch, 650 000 do rúk, normálne do tela, ja som mu normálne rukou prešiel cez jeho ribcage a som mu vyťahol srdce, som si z neho kusol, som ho vrátil naspäť, ale ten kokot si proste len tak vyťahol dáke IKEA mesové guličky, si z toho proste spravil dáku hmotu a si to normálne opravil to srdce, ako keby sme boli v roku 2019 s vifonkami. Tu nás som videl toho noknutého kokota. Dobre, tu nás sa priznám, ten náboj išiel takto hore úplne, ako keby sa mi postavila tá snajpa, alebo čo, ja neviem, koho videla. Tu na proste aj ja niekedy musím mať asisty, chápete? Ale proste to som mu pomohol ho dokončiť, lebo bol noknutý. On proste nebol na 2 nohách a utekal proste pred celým svetom. Tento kokot bol na 4, ako pes. Poznámka, psom neubližujem, ani by som v živote neublížil, len takým agresívnym, čo ma chcú rozkúšať. Tu na dokážete vidieť, mňa jak hádžem granáty. Na začiatku tohto školského roka som sa aj hádzal granátom, ale takým propnutým, že proste skúšali sme hádzať granátmi, sme strelali zo vzduchoviek. A ten granát som pekne hádzal, ja som bol talent, ale zo tých vzdušoviek som proste ani jeden terč netrafil. Lebo keď bola rada na mňa, tak začalo pršať. A ja všetky strely, ktoré som trafil, no netrafil, ale mal som trafiť, tak na každú strelu padla jedna kvapka vody, ktorá mi dala taký bullet drop, že namiesto hlavy ti to padlo do tvojej kokotnej dierky. Tuna otvoril dvierka, mu tam môj teammate klopal nábojmi a on že, kto je tam? Je tam Viktor a M24 so smokami a pánvicou, ty kokotko. Tu som začal strieľať, netrafil som ani jeden náboj, ale to je v pohode, pozerajte ďalej. Znova, nič som netrafil, ale to je reverse psychology, on si hovorí, že tento kokot sa nevie trafiť, že to môžem piknúť a ho proste vyklikám. Kúkajte na to, Pikol to dostal headshoty úplne všetky s Vektorom. Počkaj, to je Vektor, ne Viktor? Tak s Vektorom. Winner, chicken dinner, zaslúžený. To je koniec tohto klipu, úplne intenzívny, úplne ojebávačský. Ak by sa takto opýtal, že ako je politika na Slovensku, ja mu ukážem tento klip, proste ojebávačská všade. Z ľavej aj pravej strany, z hora z dola. Tu nám máme ďalší klip, neviem vôbec, čo sa tu deje, ja musím improvizovať na mieste. Tu nás si kokoti dávajú fínske, robia celú hmlu, si dávajú húka. Tu ako vidíte, úplne penetrujem ten strom, ale táto hra mi to znova nebude registrovať, lebo mama v piči. Normálne táto hra sa tvári, že ja som jej ex. Tu som mu trafil do šlachy, proste už v živote nebude môcť behať, nebude môcť nič, nebude môcť skákať, nemôže
bicyklovať, nemôže nič. Aspoň to som si myslela, ale tento kokot proste dostal do šlachy normálne, do achilovky, ako je tá literatúra, ktorú si nepamätám, lebo som nepočúval na slovenčine, tak ten kokot proste dostane do celého svojho kotníku a on to proste len tak, že normálne ako keby mu na nohu pristala mucha. Proste, že mucha, choď preč. To spravil s mojím nábojom. Tu na mi padol môj slabý teammate. Ale to je v pohode, lebo ja som furt nažive. Tu na vidím dvoch teammateov. Proste kúkajte, čo im robím. Dobre, priznám sa, neviem moc striafať s takýmito riflovkami. Ale čo vám jebe, to ste videli? Ja by som kľudne mohol naplniť celý rodinný bazén s ich krvou. Tu na znova, na istotu idem. No teda trošku neistotu, lebo tam teraz dali smoke granát. Tu na proste, teraz idem na istotu, lebo si hovorím, že ty koko, že tam sa musia muckať. Alebo čo, ja neviem. No teda viem, lebo môj teammate nokol jedného a čo asi budú robiť v tých smoke granátoch, keď jeden jeho teammate je na 4. No ako, nebudem vám dávať nápady, ale podľa mňa to začína na D a končí Ogi stylom. Tu nahádžem úplne ako na vybijanej. Tu nahádžem ďalšiu, lebo ja hrám vybijanú s 2 loptami. Ako vidíte, nebol som moc dobrý vo vybijanách, tak ani jeden granát som netrafil. Tu na môj teammate asi dostal notifikáciu z Boltu, že ide na... Ty kokot, čo je to? Ja neviem, proste mini autobus výletný. Do Piešťanoch? Tu nahádžem molotov, ale priznám sa, tu nás som nebol istý, lebo v CS-ku to funguje tak, že keď hodíš molotov do smoku, tak molotov sa nezapáli. Ale ja nejsom tak oboznámený z PUBG, tak som to proste skúsil, chápete? V živote musíte skúšať. Ale aj tak to nebolo potrebné, lebo ja som aj tak netrafil ten smoke granát. Som zapálil nevinnú trávu, ale ne takú, ako čo vy fajčíte, tú takú, po ktorej chodíte. Tuna, úplne, ja som ho proste vyklikal. Mne je Ali 4, 2, 7, 8 podebníka ľúto. Tu na jeho teammate proste ide na istotu vyklikať môjho teammatea. A je vyklikal, lebo tento teammate je slabý. Tu na si hovorím, že dobre, s týmto sa ja nebudem zaoberať. Hneď tu na dokážete vidieť. Môjho teammatea úplne nokol mu dal facky. Tu na som za stromom, ja sa bojím. Tu na sme pikovali asi minútu. Počkaj, ja to rewindnem rýchlo. Či upwindem? Tu na som rýchlo zabil toho teammatea, alebo sa začal plaziť. Môj teammate mi povedal, hen tu na tento, čo ho vyklikal pri tom aute, lebo je slabý. Ale aspoň není slabý za tými komunikáciami. Mi povedal, že nech ho zabijem, tak som ho zabil, lebo ja som dobrý psík. No homo. To je proste nič zaujímavé. Tu nás znova. Ty kokot, kaluš krvi. Však ja by som normálne mohol za tej zeme zobrať všetok tú krv a darovať takým pacientom, čo to potrebujú. Tu nadávam smoke granáty, lebo mi povedal, že nech ho revivnem. A ja som poslušný a ja počúvam. Revivol som ho, ale na čo ten kokot mi hodil molotov? Tu nás som zistil, že molotovy pália aj vo smoku, tak som bol, že piči, toto je extrém. Tam skapal, tak mu treba. Všetci, čo dávajú rozkazy, aj tak budú na konci svojho života rozkazaní na peklo. Tu nás som sa healol. A tu na. Proste on nevedel, kde som. Som ho vyklikal. Winner, chicken dinner ďalší. Zaslúžený. Ale pre mojich teammateov ne. Môj tým si mňa nezaslúžil. Lebo som bol až moc dobrý na nich. Tu nás sme ďalej, som to musel skipnúť 2 minúty, lebo sa tam nič nedialo, to bol walking simulátor. Tu nás som pikoval za roh, lebo aj ja mám také kraše a ja som proste obsesívny, že s kým sa rozpráva. Proste ako vidíte, myslel som asi 54 nábojov z toho magazínu. Ale jeden som trafil, presne jemu do srdca. Ako vidíte, bol to taký Češko, CZ, podebník, se mnou sranda. Chcel by som si aj s tebou zažiť srandu, ale ja mám srandu bez teba. Tu na môj teammate ho vyklikal, proste on asi je homofobický, on je proste rasistický na Čechov. Čo ja nepodporujem, lebo ja nejsem homofobický ani rasistický. Nezabúdajte. Tu na ďalej, môj teammate si proste nevšimne, on nemá také rýchle reflexie ako ja. Hneď som mieril. Aha, tak mal také rýchle reflexie, on ho stihol rýchlo vyklikať ako ja. Ale nehovorte mi, že som mu nepomohol. Ja som tomuto chalanovi dal 99,99999% dole.
Tento chlapec sa na ňo pozrel, mu pofúkal na tie jeho rany a tento chalan, že au, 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 hneď sa dal na 4. Tuna, môj teammate pingol, ďakujem za ten ping, ja si to cením, babrabies. Proste nie som si všimol, nie som ho vyklikal z MP9. Ale toto je v piči, ja som ho zabil mojim posledným nábojom. 0 nábojov. Som musel teraz hľadať za tým mŕtvol dáke zbrane. Som musel zobrať dákeho AR-ku. Ale ja nenávidím ten recoil tejto hre, takže to bolo v piči. Tu bola ďalšia prestrelka, ako na tej desert mape. Tu som ho netrafil, ale pozerajte, čo sa teraz stane. Som mu dal dole jeho skurvenú helmu. To je nehorázne. V reálnom živote, ak by ste dostali takýto blow do svojej helmy, tá helma sa vám prederaví úplne ako plastelína. Budete mať metrovú ranu vo svojom mozgu, ale tento kokot ne. On si proste dá ibalgín aj v pohode, môže ďalej hrať. Tu som videl takého kokotka, jak je tento kamión, tak ja som ho videl sadiaľ to, lebo ja mám spidey senses. Hneď som ho vyklikal. No ne hneď, lebo ako vidíte, ten recoil je piča a ja proste nejsom s ním dobrý. No a znova, do kolena, do jablčka som mu trafil, som si normálne odkusol to jablčka, ako je logo Apple. Logo Apple to je proste jablko, čo som odkusol ja, chápete? Tu sa priznám, tu som ho netrafil. Tu som mu vyklikal teammate, aby mu náhodou nedával, že kde sme, že kde je naša lokácia. A môj teammate ho proste vyklikal, som dostal ďalší asist. Lebo som mu dal 100% HPčok dole. Ale on proste sa rezurektol. Sa normálne sám seba rebootol. A ďalší winner, chicken dinner. To je všetko z tohto klipu. Poďme na ďalší, nemáme čas. Tu je proste ďalšie hovno. Som si povedal, že je čas, da ak mainíte AR-ky, sa naučiť ten recoil. Tak som sa išiel pozrieť z okna, že aké počasko. Že či náhodou nesneží. Ako ho tu uvidím? Snehuliaka vyjebatého. A normálne taký recoil som mu dal, že proste úplne. Ja som skročil ten recoil ako... Ja neviem, jak sa volá tá hlavná postava ako skročiť draka, ale ja som skročil ako draka, chápete? Úplne tu som sa schoval za rok, som kontemploval nad tým, že čo som mu práve spravil, že kto som. Ale to som nebol ja, to bola tá ďalšia personalita, čo je proste agresívna, ona proste chce killit. Ona chce ľudí pozabíjať. Ale iba v PUBG. Môj teammate ho dal fragranátom, ďakujem, že som si nemusel míňať moje náboje. Tu na chlapec sa mi proste vtieral, mi proste ovoňal moje vajčiska. Ale ja som s tým pôvode, však proste kľudne chod do tej istej miestnosti ako ja. Ale proste nechcel, on sa hambil. Ale nezabúdajte, nehambite sa za to, čo robíte, čo máte radi. Tak to teda není totálna pičovina. Tu dokážete vidieť ďalej. Ja neviem. Ja som si stiahol nejaké zadarmo cheaty z Ulušto. Ja som proste na neistotu strelil, ale som ho trafil. Nehorázne. Hambím sa za to. Ale čo už, proste nejakým spôsobom ich musím killiť. Tu vidím ďalšieho utekať. Trafil som ho do ruky. Proste v tej ruke, čo drží to AR-ko. Ale ten kokot proste to len tak striase ten náboj zo svojej ruky. A proste ďalej drží. Tu sa priznám, za toto nejsom pyšný. Môj teammate mi ho vyžral, ale nech ho vyžerel, bo ak by som ho zabil s takým recoilom, tak ja sa k sebe nepriznávam. Dobre, ale tu na čo sa ide stať, tak tu na to musím nechať celých 19 sekúnd. Proste úplne zaprite sa o stoličku, lebo toto sa vás odfúkne. Toto je tornádo, toto je vír veterný. Proste trafil som ho do krku ako nemenovaného chalana na debate, ale on je v pohode, jemu to nevadí. Ale teraz som mu dal headshot, zaslúžený. Tu má svojho ďalšieho pritepleného teammatea, ale nie som homofób, nezabúdajte. Vyklikal som ho nehorázne. Ten kokot mi dal ešte Suicide Bomber frag granát na mňa, ale on zabudol, že ja mám enchantnutý, netherite'nutý armor. Mňa to proste nevyklikalo. Ten granát v sebe nemal tú passion, ktorá by ma mala zabiť. A tu som zabudol, toto je všetko z toho klipu. Ak chcete vedieť, čo sa stalo, tu za týmto kopsom boli chlapci. Proste úplne slabí, ja neviem, čo sa stalo. Ale potom tu na túto stranu som išiel a ma proste vyklikali, lebo títo moji dvaja teammates sú slabé hovna. Ak to kúkate, tak ste slabí. Prepačte, akože ďakujem, že si mi ovoňal moje vačiska a si mi povedal, že pekne vonia, ale to proste ti nepomôže na Player Unknown Battlegrounde. No a tu máme posledný klip. Aha, som zabudol, že som klipol aj to, jak mi dali totálne na piču. Ale to potrebujem niekedy ukázať, lebo nemôžem ukázať iba úspechy. Všetky tieto klipy majú minulosť. Ťažkej driny.
veľa potu, veľa krvi. No a tu som išiel do lobbyčka, zdevastovaný. No ale počkaj, revajni to na chvíľku. Ja som proste videl môjho teammatea, jak proste má taký až moc stvrdnutý scope, ako keby sa mu scope postavil. Ako keby ju uvidel taký hentai, ako Rule 34 svojej najobľúbenejšej postavy. A som si povedal, že počkaj, ako je vo Warzone, že dokážeš mať steady breath, steady scope, že sa ti to takto nekýva. Tak som si povedal, že počkaj. Tu v lobbyčku som si povedal, že pozriem si tie settingy na chvíľu, lebo ja som si ich proste nekúkal ani raz za život. No a tu sú momenty pred realizáciou. Proste scrollujem tou myškou, splesnivenou. Dole. Ešte dole chodím Stax. Tu na to nenájdeš. Ale tu na to nájde, že hold brev na shifte. Ja som neveril vlastným očiam. Ja som si teraz vybral tie oči, som ich zahodil, som si kúpil nové, som ich povúkal, utrel a dal naspäť do mojej hydrocefalusovej hlavy. Tu na to vidím. Tu na si hovorím, že tento Inksax to je kokot. A som išiel ďalšiu hru, som to vyskúšal. Ale ako dokážete vidieť, ako budete vidieť, ďalšie klipy vám už neukážem, lebo som dostával totálne na piču od tohto momentu. Niekedy je lepšie si neuvedomiť niektoré veci. Ja proste doteraz, všetky tie klipy, čo som vám ukázal, ja som proste nevedel, že si dokážem zadržiavať dých pri skopovaní. Ale vidíte, aké bomby som dával? Proste nebuďte zvedaví, lebo budete skoro starí. Proste zvedavo zabila mačku, chápete? Tu som klikol. Aj kliknem prestať nahrávať, lebo toto je všetko, dúfam, že ste si to užili. Nezabudnite dať odber, like, koment, zvonček, prezieľajte to všetkým Pokémona, PUBG entuziastom. Insane klipy budú aj ďalšie možno. No ak nebudem totálna lama v týchto hrách, alebo v iných, tak dúfam, že ste si to užili. Dobre, počkaj, presám znieť ako kokot na chvíľku, dúfam, že ste si to užili. Ak chcete viac takýchto reakcií, budem reagovať, možno budem reakčný kanál. Tak zanechajte like. No teda nedávajte like, prosím dajte koment, lebo to pomôže boostnúť ten algoritmus. Aj to prezdieľajte proste všetkým svojim kamarátom, lebo nehovorte, že nikto sa na tomto videu nezabaví. No teda ja som sa zabavil dosť, mňa to baví natáčať. Ale proste ako ľudia hovoria, každá vrana si ku vrane sada. Ale ja mám piči toto hovorenie. Ja hovorím, že každá vrana si ďalšiu vranu nájde. A ku nej si sadne. To zapíšte, na toto spravím rapový song. Dobre, takže toto bolo všetko. Úplne insane klipy, ja som celý spotený, som si musel vypnúť ventilátor, lebo to bolo moc hlučné. A poznámka, medál, vy ste totálny kokotí, môžete mi prestať meniť moje nastavenia. Proste ja nemám čas strácať čas, ja proste nemám čas si nastavovať noise suppression na zvuk môjho mikrofónu. Vy tlsté kurvy, vyjebané, to je nezdravé. Dobre, už dosť, lebo ja tu budem hovoriť také veci, že ma cancelnú. Ale ja cancelujem cancel culture. Dobre, toto bol Inkstax s vami a s vami sa aj rozlučuje. Čauko, majte sa, pekné leto vám prajem. No neprajem nič, lebo ma uvidíte ešte niekoľkokrát cez toto leto. Ja nikam nejdem. Počuli ste, nikam nejdem. Ale teraz idem toto videjko zeditovať, dúfam, že sa vám to bude lúbkať, že to bude entertainovanútu. Dobre, s touto výslovnosťou sa s vami lúčim asi tretíkrát alebo druhý. A to je fakt všetko. Dopo. Vovo.